Jak toľko vypisoval, vieš ako. Nech sa vám darí. Ešte raz, dobre si kričal. Zakrič ešte raz. Nie, to sa ozýval. Dáme to do telky, zakrič. No, zakrič. Tu je modrá! To máme dvojky. A ja som stratil manželku. A doskoč ako Superman. No budeš krasatelke. Eliška. Zachrancovia. A tak, Eliška, otoč sa na mňa sa otoč. Ukáž, no, ako sa volá ten červík? Červík Bertík? Dobrý deň, krasatelka. Mohli by ste mi povedať, kam ideme? Do Prievidze, do lesoparku, je to okolo 17,5 kilometra a je to krásna prechádzka. Ide s nami aj jeden krátkeho doletu, v pohode, paráda, super. Čože? Dobre. No, Anka, a ty čo chceš? Ja som teraz zostala taký na pôd. Som to jedno, dve pôdky. A môžem dať, že to nebude nebo niekde noci a že to bude na pôd. Jasné, pošli. No, super nápad. No, prechodíme sa teraz do Anka. Dobre. A ja debil, ja som mohol zapnúť reproduktor. Bolo by to lepšie počuť. Dobre, čauko, užite si to. Ahoj, čau, čau. Ale však len mne ju bude spievať. Škoda, bola by si v telke ako spievačka. Prstom. A, no, no. Ešte. No, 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 no. Hrbatík? Hrbatík mu pohľadkaj, no, no, no. Yeah! Ešte. Ešte. Kam sa na slničku zohrievali?
Usmej sa, sklamaná. Ďobnem do teba ako ďateľ palicou. Ahoj, urobím s tebou interview. Nekývaj sa. Počkaj. Kde ideš? Počkaj. Čo sa ťa opýtam, páčilo sa ti dneska? Páčilo. A aké to bolo? Dala si to? Hej? Malina? Malina. Malina, že? Oli, oli, janko, klakni na kolienko. Umývaj sa, utieraj sa, podopri si bločky, chyť sa za vrkločky a vyber si, koho chceš, koho najviac miluješ. Hurá! Hurá, je to na... Silnejšie. Hurá! Hurá!